Príslovie 3.11, 3. kapitola, 11. verš. Halleluja. Môžem čítať? Syn môj, neodvrhuj od seba, neodvrhuj Hospodinovú výchovu a nezarmucuj sa pre jeho karhanie. Halleluja. Koľký z nás sme už boli, alebo sme napomínaní nejakým bratom alebo sestrou. Koľký z nás to príjmame, koľký z nás aspoň chceme byť napomenutí. Bo vieš, nie každý žije podľa Boha, podľa slova Božieho. Aj keď chodíme do cirkvi, aj keď chodíme na skupinky a správame sa, akože žijeme ten Boží život. A ľudia vonku vidia, tí, ktorí sú vo svete a poznajú, vedia, že kto chodí, kto je kresťan, kto nie, kto je haleluja a kto nie. Oni to vidia, sledujú. A vidia tvoj život, ako žiješ, ako sa správaš vonku, ako sa správaš aj v cirkvi. Aj tu vidia bratia a sestry. Halleluja. A vieš, keď spravodlivý brat, alebo spravodlivá sestra, ktorá žije Boží život, je povinná a povinný ťa napomenúť. A to cez kázanie Božieho slova, alebo samostatne, že ťa zoberie nabok a napomenie ťa. Už to nerob. Prestaň sa zahrávať s Bohom. Chalapení, nekážem len vám. Toto slovo sa odráža, prichádza zase ku mne. Ja napomínam aj seba. Halleluja. Prečítam vám niečo, čo som si napísal, lebo ja až tak veľmi si nepamätám, preto som si napísal. Prečítam vám to. Koľký z nás sme už boli napomínaní, keď nás niekto napomenul, asi počul slova, ktoré ťa zarmutili alebo ti nejako ubližili a ty si sa zarmutil, ale počúvaj, príslovie hovorí, aby si sa nezarmucoval. Jasne slovo hovorí, syn môj, neodvrhuj Hospodinovú výchovu a nezarmucuj sa pre jeho karhanie. Keď sa zarmucuješ pre jeho karhanie, tým pádom tvoj duchovný stav nemôže ísť hore, nemôže rásť a preto si tam, kde si. Budem čítať ďalej. Počúvaj, príslovie hovorí, aby si sa nezarmucoval, lebo napomínanie je Božou výchovou pre tvoj a môj život. Vieš, napomenutím získaš múdrosť a poznanie Božieho slova. Bez napomínania a karhania ďalej nejdeš. Bez napomínania a karhania ostaneš tam, kde si bol na začiatku. A možno horšie. Prestaneš mať chuť chodiť na služby, na skupinky, na modlitby. Prestaneš mať chuť modliť sa doma, počúvať chvály, ale ty stále chodíš na službu. Iba v nedeľu. Ale spoločnosť žiadnu nechceš, lebo sa nechceš dať napomenúť. Halleluja. Vieš, karhanie a napomínanie je Božou výchovou. Preto vám prečítam Hebrejom 12. kapitola, 6. verš. Tento verš som mal iba ako poznámku, že vám ho prečítam iba, ale na tento verš cez chvály Boh mi rozprával.
a hneď som si začal písať. Prečítam vám to. Lebo koho Pán miluje, toho prísne vychováva a trestá každého, koho prijíma za syna. A na tento verš som dostal odpoveď. Nemám toho veľa, ale viem, že napomínanie a karhanie prináša múdrosť. Prináša múdrosť. Halelúja. Tak počúvaj. Chceš byť synom? Prečítam ešte raz verš, aby si pochopil to, čo mi Pán dal na srdce. Lebo koho Pán miluje, toho prísne vychováva a trestá každého, koho prijíma za syna. Chceš byť synom a dcerou živého Boha? Tak sa daj, alebo nechaj sa dať napomenúť. Lebo ten, kto sa nechce dať napomenúť, spadneš. Spadneš, keď sa nechceš dať napomenúť. Príde brat k tebe, alebo sestra, navštívi ťa v tvojom dome, ty mu otvoríš dvere, sadneš si s ním za stolom, privítaš ho s dobrým srdcom, s dobrým úmyslom, ale keď odrazu ťa začne karhať, napomínať tvoj život, tvoje srdce hneď klesá. O, návakir magi kada, mená som kada. Ja to nerobím, ale niekto vidí, ako žiješ. Hoci si to sám nepriznávaš. A Boh vidí do tvojho srdca a preto posiela ďalšieho svojho syna. Preto Boh posiela tvojho brata a tvoju sestru do tvojho života, aby ťa napomenul, aby si dal život do poriadku. Halelúja. Vieš, na to, aby sme si dali život do poriadku, potrebujeme ešte jedného vedľa seba. Potrebujeme ešte jedného vedľa seba. Lebo sám nikde nedôjdeš. Sám spadneš. Ak sa oprieš sám na seba a chceš ísť sám niekde, či kázať, alebo neviem, poviem mi iba tak, že kázať. Ako chceš kázať? S hriechom? Chceš kázať s nečistým životom, ktorý naozaj nežiješ? Preto potrebujeme niekoho vedľa seba. Lebo my niekedy nevidíme svoje chyby, ktoré robíme. Ale niekto iný vidí. Niekto iný vidí. A ja som rád za Adama. Už veľakrát ma napomenul. A vďaka tomu som tu. Vďaka tomu rastiem. Halelúja. Vieš, musíš mať rád a milovať napomínanie, karhanie. Lebo keď pastor káže cez kazateľňu, mnohých nás sa slovo dotýka, ale nie každý to príjma. Niekto s myšlienkou si hovorí tak, čo prema kazinel. Avava prema kazinel, avaver kurko prema kazinel. Ak nepríjmaš karhanie, tak kvôli tomu tu nie si. Amen. Kvôli tomu tu nie si. Amen. Lebo Hebrejom píše, lebo koho Pán miluje, toho prísne vychováva. Trestá každého, koho prijíma za syna. A naozaj, bez karhania a napomínania nie si synom. Amen. Nie si synom. Ako si vyrastal v otcovom dome? Nebil ťa otec? Nekričal na teba otec? Nerozprával ti, nebudeš fajčiť, nebudeš piť alkohol, lebo žiješ v mojom dome. Ja som tvoj otec. A naozaj, toto robí Boh. Takto Boh karhá svoje deti. Bo koho Pán miluje, toho prísne vychováva. Halelúja.
Nevedel som, že takto to budem kázať, lebo nie ja to kažem. Nie ja to kažem. Vieš, od rána, keď som stal ráno, išiel som do práce, keď ma začala bolieť hlava, oči, tu za krkom ma bolelo. A celý deň takto v práci pracujem s bolestivou hlavou. Už som chcel volať pastorovi, pastor, nebudem kázať. Som chorý. Takto mi diabol miešal myšlienky, aby som nešiel kázať. A veľakrát sa to stalo. Veľakrát som napísal pastorovi, volal som mu a odmietol som veľa kázní. Halelúja. Sláva Bohu. Sláva ti, Ježiš. Viac nemám čo dodať. Verím, že to príjmaš. Amen, amen, amen. Verím, že to tvoje srdce je otvorené pre Božie slovo, lebo v každom prípade tvojho postoja, tvojho života, tvojho charaktera musíš mať otvorené srdce. Preto nesedím tam vzadu, ale tlačím sa vpredu. Tlačím sa vpredu. Vieš prečo? Aby som lepšie vnímal Božie slovo. Amen. Aby som lepšie bral Božie slovo. Nie preto, že by vzadu nebolo dobre, aj vzadu je dobre. Ale vzadu veľa rozprávajú. Amen. Aj toto je napomínanie. Napomínam, bratov a sestry, radšej ber slovo, než radšej by si niekoho počúval, kto ti šepka do ucha. Povedz mu, buď ticho, dneska tu nerozpráva Boh. A keď rozpráva a nechce prestať, nájde si iné miesto. Halelúja. Preto sme takí, akí sme. Nepríjmame Božie slovo. Halelúja. Kladví, že nemám darasa. Duj na talky. Dobre. Halelúja. Ešte tak v krátkosti vám poviem svedectvo, ako som žil predtým. Vieš, pre každého je to ťažké povedať svedectvo, ako žil. Aj svedectva menia človeka. Menia srdce ľudí. Halelúja. Tak poviem, keď som ešte nemal ženu, bol som slobodný, ešte som žil s mamou a s otcom, s mojou rodinou. A ešte keď som bol mladší, tak môj otec stále pil. Neprešiel deň, kedy neviem, nepamätám sa, že takže prišiel niekedy triezvy, stále opitý. A ja ako malý chlapec, mladý, som sa bál, že príde a ubliží mame, ubližuje nám. Ubližoval, už to nerobí. Ďaká Bohu. Vieš, takto sme trpeli chudobu. Otec stále pil a keď prichádzal domov, tak už vedel som, že čo bude. Už som len čakal, že kedy to z neho vybuchne, tak som radšej utekal von. Nechcel som to vidieť. A vieš, u nás hádka trvala až do rána. Do rána, do 7, do 8. A kvôli tomu som chodil vonku spať. Vieš, keď bol triezvy, tak som ho mal rád. Kto nemá rád svojho otca? Každý má rád svojho otca. Ale keď prišiel opitý, nenávidel som ho. Nenávidel.
navíc i nás bude dades. Ale kedy marke primínžou, i marhin manky leste inakšu postojic. Saravel ma to, marđal peskete sove, spokojne, ale nane budkaleski, možno dujčom palal, ale fez ma to odat. A mi akurat džas kere, a šuna vriskos, a mi marđanju džavrat ma to. A ke mande takoj, me sa džas palo schodi, a ke mande takoj vakerlas da reso. Naše vybuchnine, naše avea holjame. Gelum. Gelum androker, terđom udar, sar gelum andre udar terđolas pre hudba. A vriski kerlas da reso predaj. A mi zadiklo preleste, gelum keleste. Pares bez manki vakera. A obhunum les. A odanami kada kerđu, odo kada kerđu. A me sa les obhunum, obhunja ti rovi. Edaj, kada mar peršale preživel, edaj mar peske nadal, kao peske prelatete dovolino luda, mar edaj proste ini ostro, poput Cerpinovo i kolestar kaj se ini. Edaj proste, mar holjamen sa zame, gelom kedaj, a odrazu predaj holjamen sa nas. Že ojles me provokinam, a me predaj ke razlišelja Cicho, mi džal peskete sove, mele su pokojnam. Mi džal peskete sove. Ede, kam ke stiž nabol da furdu drimlas da reso. Edaj tiž. Palis, da resar edaj pez upokojinđa, a me gelum ko prala ilum len presera, tenžum lenge. Tela holjamen, kamela peste vesakidine, džankele ste obhudenles. Obhudenles zela spokojno. Upokojila pes. Nađanam čules obhune, ale mar našundrum buternič, gela peskoda spokojni te sove. O inači mire dades na zastavim džala znič. Čeka daže mele z obhunjom. Gelum keleste, a leskeri reakcije pe zmeninđa. Halleluja. Ukončinal, a palikerao da leskevaš kada že čajka zindrom leskerovao. Halleluja. Ďakujem ti všemocný, daj Bože. Ďakujem ti, že mi pomáhaš, Pane. Ďakujem ti za bratov a sestry, Pane, že takto prijímajú tvoje slovo, Pane. Ďakujem ti za pastora, Pane, a za jeho rodinu. Ďakujem ti za všetkých mojich bratov a sestry. V mene Ježiš. Amen.